Zdravím všetkých, tu je Alfons späť o War Thundery. Určite všetci z vás, ktorí hrajú letecké simulátory ako War Thunder alebo DCS World, alebo kľudne nejaké iné simulátory ako Dirt Rally alebo F1. No a predstavte si, že by ste mohli jednoducho otočiť hlavou a ono by sa to premietlo aj do hry. To je headtracking, to bol taký úvod pre tých, ktorí ešte o headtrackingu nepočuli, no a v tomto videu sa pozrieme na to, na tie najpoužívanejšie riešenia headtrackingu, ako fungujú a moje skúsenosti s danými riešeniami. Dnes vám ukážem niekoľko možností, ktoré môžete zvážiť a zoradím ich od tej najnižšej cenovej hladiny až po tie najpokročilejšie a najdrahšie. Na začiatok si všetky najpoužívanejšie metódy pre pochopenie rozdelíme. Pre takmer všetky riešenia budeme používať open source software OpenTrack, ktorý slúži ako taký hub medzi samotnými trackrami a hrou. OpenTrack dostane surové súradnice z trackru s možnosťou nastavení nejakých filtrov a kriviek a potom to už komunikuje s hrou. Takže poďme na nejaké to rozdelenie pre čo najlepšie pochopenie, tak snímanie v IR spektre by som dal ako prvé. Môže to byť nejaké DIY riešenie s infraled diodami a kamerou, ale taktiež do tejto kategórie spadá aj Tobii Eye Tracking, ktorý využíva práve toto spektrum, no a neskôr si o ňom ďalej niečo povieme. Gyroskopické snímanie ako jediné nepotrebuje kameru a existuje niekoľko open source projektov a podľa mňa najzaujímavejší je práve, samozrejme hodím ho do popisu, využitie ESP alebo Arduino dosky, ktoré majú akcelerometre, gyroskop a magnetometer. Ďalej máme AI Head Tracking. Je to snímanie vo viditeľnom spektre, kde kamera sníma váš obraz tváre a pomocou machine learning algoritmov vyhodnocuje, kam sa pozeráte. Pomocou mobilu je taktiež možné snímať tvár. Tu existujú aplikácie, ktoré pomocou sieťového pripojenia alebo USB dokážu komunikovať s trackovacím softvérom a využívať či už gyroskop a ostatné senzory, alebo aj prednú kameru so snímačom hĺbky, ako to je napríklad u mobilov s odomykaním tvárov, ako majú napríklad iPhony. No a než sa dostanem ďalej k samotným riešeniam, chcem poďakovať členom Sopel, Martopálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Karel Puč, Lukáš Kubalík, Feret, Konkonc a Relhok 100, ako aj ďalším za podporu, veľmi si to vážim. Začneme teda s DIY riešeniami. Ak máte radi, že niečo kutíte, určite vás poteší, že headtracking si môžete postaviť aj sami. V popise nájdete odkazy na tutoriály, z ktorých som sa inšpiroval ja, a existuje množstvo návodov a tutoriálov, ktoré vám ukážu, ako si vyrobiť vlastný head tracker. Nemusíte sledovať ten, ktorý som tam dal ja. Ja som si kedysi dávno spravil taký head tracker s čapicou a tromi infrared ledkami a kúpil PS3-kovú kameru, na ktorú som pred senzor dal kus z diskety, ktorý slúži ako filter a prepúšťa len svetlo v infračervenom spektre. Nemusí to byť nutne čapica, ale môže to byť aj nejaký klip, ktorý si pripevnite na sluchátka napríklad. Pointa celého je, aby na kamere nebolo žiadne svetlo okrem svetla z lediek. Takto algoritmus nebude mať žiadny problém získať presnú polohu hlavy, čo znamená, že tento druh head trackingu, ktorý využíva infrared spektrum a ledky, je najpresnejší a zároveň zvláda výborne aj veľmi rýchle pohyby, a to presne. Jediné dva problémy, ktoré sú s touto možnosťou späté, sú nepohodlnosť nosenia čapky, aspoň pre mňa, a taktiež nechcel by som mať žiadny klip na sluchátkach, ako aj problém sledovania, ak máte svetlo zo slnka v izbe. Prečo práve zo slnka? No, pretože obyčajné svietidla neemitujú nejaké veľké množstvo infračerveného žiarenia, aby to spôsobovalo problémy, tak ako práve slnko. Takže ak plánujete hrať cez deň a nemáte možnosť úplne zatiahnuť závesy a nepúšťať žiadne svetlo zvonku, tak by som sa poobzeral na nejakého ďalšieho kandidáta. A celkovo cena tohto riešenia s ledkami a kamerou sa viete dostať do nejakých 20 eur. Ďalším z DIY riešení je AI trackovanie. Konkrétne sú k dispozícii minimálne dva trackery, o ktorých viem. Neurálny tracker integrovaný priamo do OpenTracku a AI track. Mám skúsenosti s obidvomi a kedysi som skúšal AI track a bol lepší a stabilnejší, avšak pred pár týždňami som otestoval novú verziu Neuralnet trackeru a bol som udivený, ako parádne to funguje. Problém, ktorý mal AI track proti infraredu s mojou úžasnou čapicou, bolo, že samotný pohyb nebol precízny a stále mal algoritmus problém sa usadiť na nejakej stabilnej hodnote, čo sa dá upraviť filtrami, ale to už bolo do takého bodu, že to trackovanie bolo veľmi ťažkopádne a celkovo neprirodzené.
Avšak neurálny tracker je integrovaný priamo do OpenTracku a nepotrebuje žiadnu ďalšiu aplikáciu a doslova jediné, čo potrebujete, je nejaká slušná kamera, ktorá nepotrebuje aj nejak vysoké rozlíšenie, ja to mám otestované na Livecam HD 3000, tak nejak, ktorá zvláda aj Full HD, ale ja ju používam v 480p. A dôležité je, aby ste mali dostatok FPS a dostatočnú expozíciu, aby bolo vidno črty tváre. Určite teraz každému napadne, a čo teda v noci. Bol som rovnako skeptický, ale podivuhodne to funguje rovnako dobre ako cez deň a jediné moje svetlo, čo tu mám, je z monitoru samozrejme a z lampičky, ktorá z pohľadu kamery viac než dostatočne zvýrazňuje črty tváre a algoritmus nemá žiaden problém aj za slabého osvetlenia spoľahlivo trackovať. Práve preto som prešiel z infraredu na AI a je pravda, že na spracovanie tohto obrazu potrebujete určitý výpočtový výkon z procesora. Osobne som nezaznamenal žiadne spomalenie v hrách, avšak v správcový úloh to je rozhodne vidieť. Mám 16 vláknový procesor a bohate postačuje, keď nastavím 4 vlákna na trackovanie, čo je podľa mňa aj tak overkill pre 30 fps. Fungovalo to v pohode aj na dvoch vláknach, no a pre tých, ktorí majú možno PS3 kameru a chcú 60 fps, tak na to, aby ste tých 60 aj dosiahli, potrebujete alokovať aspoň 3 vlákna, čo sa u mňa vyšplhá na 30% a pri 4 na 40, čo je naozaj dosť pre OpenTrack, ale ja si myslím, že za tú zvýšenú presnosť a responsívnosť to za to stojí. Chcel by som sa zamerať ešte na filtre, pretože tie pre pohodlné a prirodzené trackovanie sú kľúčové. Východzí Axela je podľa mňa ten najlepší, s nastavením sa treba pohrať, ale za námahu to rozhodne stojí. Hamilton sa aspoň tu na neuralnete veľmi nehodí a nepodarilo sa mi dosiahnuť prirodzeného pohybu. Kalman taktiež, je to dosť možné, že pre iné riešenia to bude efektívnejšie, ale tu na moc nie. Natural Movement ma veľmi prekvapil už v základe, to je veľmi blízko prirodzenému pohybu, ale chýba mi tam fine-tunovanie plynulosti ako u Axely a preto by som povedal, že toto je druhý najlepší filter. Je tu možnosť taktiež využiť aj PlayStation 3-kovú kameru, ktorá je na trackovanie skvelá, alebo akúkoľvek kvalitnejšiu kameru a rovnako sa cena pohybuje okolo 15 až 20 eur. Dostávame sa k poslednej DIY metóde, a to využite nejakej vývojovej dosky so senzorami ako gyroskop, akcelerometer a magnetometer. Magnetometer je v tomto veľmi dôležitý, ak teda chcete presnosť. Túto metódu som testoval dávno, možno tak 3 roky dozadu a narazil som na problémy. Jednak to bola podpora aplikácie Ed Tracker a druhý problém bol drift z gyroskopu. Použil som obyčajnú dosku MPU 6500, ktorá nemá magnetometer a samotný trackovací kód v doske nebol podľa mňa nejak extra dobre využitý, optimalizovaný práve pre túto úlohu. A tým pádom asi každý 10-15 minút som musel resetovať polohu ručne, čo je veľmi otravné a samozrejme neefektívne. Avšak narazil som na veľmi slubnú možnosť s MPU 9250 s magnetometrom a túto možnosť však nemám otestovanú, ale dám to do popisu, odkaz na GitHub, kde to je podrobne popísané a podľa mňa by táto možnosť bola najpresnejšia a zároveň nemala žiadne problémy, ak to teda človek integruje nejak príhodne do nejakých slúchadiel alebo do niečoho takého. A samotná cena sa môže pohybovať okolo 20 eur kvôli tomu, že dosky 9250 sú mnoho drahšie ako dosky bez magnetometra ako 6500. Ale práve tú 6500 veľmi neodporúčam, pretože Ten drift tam bude značný. Následne existuje potom ešte možnosť prepojiť smartphone s OpenTrackom a využiť tak senzory z mobilu. Z mojich skúseností som testoval na Androide trackovanie pomocou gyroskopu, magnetometra a akcelerometru a šlo to vynikajúco a preto si myslím, že predchádzajúca metóda so správnym softvérom bude skvelá, ale vyžaduje veľa času a úsilia, zatiaľ čo táto, no rozhodne to nie je pre mňa mať na hlave mobil, aj keď trackovanie bolo naozaj presné a spoľahlivé. Druhou možnosťou je využiť prednú kameru so snímačom hĺbky, ako má napríklad môj iPhone 12. Funguje to skvelo, spoľahlivo, aj v slabom osvetlení, ale neviem, komu by sa chcelo mať celú dobu zapnutý mobil v nabíjačke a pred ním, a že by stále proste snímal jeho tvár. A samozrejme čítal som, že Face ID snímače dokážu odchádzať kvôli tomu, že nie sú dizajnované na takúto nepretržitú prevádzku. Ak potrebujete niečo narýchlo a len na pár minút, tak toto riešenie je na to vhodné, ale na normálne hranie rozhodne nie.
No a cenovo to vychádza približne asi zadarmo, pretože myslím si, že mobil nebude problém. Dostávame sa k drahším alternatívam a ako prvú z nich by som rozhodne dal Natural Point Track IR 5. Jedná sa o veľmi podobné riešenie ako to DIY, kde máte ledky a kameru, avšak tu na už dostanete nejakú špeciálnu kameru, ktorá už má aj nejaké filtrovanie pre slnečné svetlo, čiže dokáže tomu lepšie odolávať a trackovať spoľahlivejšie. Ale stále nejaké veľké moc denné svetlo tam byť nemôže a práve preto si myslím, že to nie je až tak úplne fajn voľba. A cenovo sa to pohybuje okolo 250 až 300 eur, čo naozaj je dosť a treba brať do úvahy, že stále potrebujete mať nejakú čiapku alebo klip, ktorý musíte mať na sebe. Myslím si, že ďaleko lepšou možnosťou je Tobii Eye Tracker, ktorý asi veľmi veľa ľudí nepozná pod tým, že by dokázalo sledovať pohyb hlavy, ale skôr oči. Je to aj možnosť, ktorú som si zvažoval kúpiť, keďže OBS má integrovaný eye tracker a mohol by som tak vo videu mať bublinku, ktorá ukazuje, kam sa pozerám, avšak cena okolo 300 eur je naozaj vysoko. Ale treba uznať, že software je fakt špičkový, využíva to infrared svetlo, ktoré emituje smerom na vaše oči a takto získava polohu. Pre eliminovanie napríklad slnečného svetla využíva filtre ako aj Track IR 5, avšak dodáva tam aj machine learning, čo zabezpečuje spoľahlivé trackovanie za akýchkoľvek podmienok. Ak by som sa mal rozhodnúť, čo si zadovážiť a chcel by som ísť cestou DIY, tak rozhodne infrared track PS 3-kovou kamerou pre tých, ktorí chcú maximálnu presnosť a nevadilo by im nosiť čiapku alebo klip. A pre tých, ktorí nechcú nosiť nič na sebe a len zapnúť kameru a hrať, tak zase Neural Net Tracker. A ak si toto zoberieme z iného súdka a pôjdeme do hotových produktov, tak jediná možnosť, ktorá dáva význam, je podľa mňa Tobii Eye Tracker 5. Je veľmi šikovný a stačí si ho umiestniť pod monitor, stačí raz nakalibrovať a je hotovo. Funguje ešte presnejšie ako Neural Net a nepotrebuje nejaký výpočtový výkon navyše, pretože výpočty vykonáva samotný AI Tracker hardware. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, že som vám nejak priblížil head tracking a odpovedal na komentáre, ktoré som dostával častokrát, že aký mám head tracking, čo používam, hlavne v simulátoroch, ktoré som točil sem tam. No a taktiež chcel by som dať aj nejaké potom livestreamy z DCS-ka niekedy a nejaké bitky zase aj zo simulátorov. Takže dúfam, že sa vám to videjko páčilo, nezabudnite dole do komentárov vyjadriť svoj názor, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.